Chodíme miluje dneska môj prvý vlog a budeme sa kúkať na môj staré kresby, keď som ešte chodila do školky. Nechci si nevšimať, to už to mám zase tu zlato. Malovala som pred chvíľou na obrázok si taký, čo už si chúbil pol mesiaca. No tak ja by som postupne mohla začať, áno. Hej, takže toto. Neviem, akože, že čo som s tým chcela, akože, že čo to malo byť, hej, čo to malo byť za vec. Čo to malo byť za vec, ale asi nejak tak mušla, hej. Hej, ja som šla vtedy, že keď som bola menšia, keď som ešte chodila do školky, hej, že napíšem sem napríklad, že čo som to chcela napísať, vlastne v akom roku to bolo, hej. Everybody, neurobila som to. A tak je to tu prázdne a my už môžeme vedieť, ale vyzerá to ako skôr kornútok, takže by som chcela kornútok alebo mušu. Teraz neviem, ale nejak si tak pamätám, že niečo nad mušou som rozmýšľala. Hej, to čo, proste ja som to celé vybrala, hej, ja tu mám týtok. Majú dánke, lebo ja ešte to ide popolúňať. Potom toto, to už vieme, čo by mohlo byť hajat. Hej, hľad, to je krásne a samozrejme ľudia, toto je moje prvé video. Takže ak uvidíte, že proste vyzerám v tom jak necháme to. Takže toto malo byť konkrétne hľad, celkom pekné, hej, ale no, pomej, no. Tak, čo je? Dobre, toto vieme, že je duch, ale toto dole. Asi som chcela nakresliť tieň. Neviem samo. Ja som vtedy úplne, že veľmi som rozoberala týchto duchov, proste duchov, hej. Mašlička, že normálne takto pôjdeme. Mašlička, to už hneď vidím, hej. Potom ďalej tu máme sviečko, akože abubu. Tam napísala abubu. Nechcela som sviečka, ale to abubu nechápem a ani to nie je vymalované, proste kúsok. Ja neviem, na čím som tedy rozmýšľala, hej. Tak, počkajte. Mama a Panda, hej, proste, lebo moja mama sa volá Panda. Tak dala som tam aj meno, hej. Ale je to dosť krásne, iba že na tie uši som asi zabudla a takisto aj na tú iku. Ale ináč pekné. Ja sa to ocením, ešte takto dosť. Toto sú kresby, hej. Už také staršie, hej. Už máme posledné dve kresby a potom už taký krátky video, hej. Toto som zvykla robiť pre mamu, pre otca. Mama, neviem, či som to dobre písala, hej. Ale ľudia, ja vám poviem takú pravdu, toto som teraz písala, hej. By som... že mama. Ďalej, ako sa tvorí, že mám. Takže mama. Hej, že proste pre mamu srdíčko, proste mega pekné, iba mohla som to včko troška dôkladnejšie vyfarbiť, aj to O, aj to E, aj to L. Ja sa to musím tak stečiť, aby sa mi to do tohto maličkého zmestilo. To je dosť malé. Ale väčšie to je než moja hlava. Lebo ja mám mega veľkú hlavu, hej. To je proste iba srdíčko, hej. Nie žiadny skaz, proste. Teraz jak to mám zabaliť na svet? Takto, no. Celé to isté čudo. Idem zobrať žehličku a žehliť. No a teraz ako... je dôkladné to, že... ja nenatáčam, jo. Počkajte tu.
Počkajte, ľudia, nesieme veci, čo som si novo kúpila. Teraz novo, hej, niektoré veci mi proste niekto kúpil, brat, mama. Hej, hlavne donesiem veci, čo už dávno vymajeli, možno ešte žijú, ale pani už ako keby aj vymajeli, hej. Počkajte, musím to postupne niesť, hej, labubak, to som novú kúpila stoličku, potom takýto nový. Koľko číš, neviem, jak sa... Táto guam potom brat kúpil, jo. Nám to kúpil na Halloween. A ešte takéto pero na pieklo, ale to... Ten zavierak, s čím sa pero zaviera, stratila som. Kabel. Tu kabel, tam kabel, hen tam kabel. Labubu, labubu. Ja, moje. Dobre, a čo? Hej, kam ešte na nie. Dobre. Tutok máme totok. Hej, proste labubákov, hej, ja vám potom ukážem vám veci, čo mám javne dlho. A sú to jedny z mojich najobľúbenejších vecí. Všetko, čo proste je moje obľúbené. No. Môžeme začať, hej, ako som vravila, že táto lampička, ona nejak takto krásne svietí. Viete, musím vypnúť svetlo, teraz ma možno ani trocha neuvidíte, ale vidíte, svieti to, no. Ježiš, my sa veľmi bojím. Ľudia, sorry, ako ja sa mega tmy bojím, hej, ale je to veľmi vidno, ale takto cez tablet, lebo tablet natáčam, hej. Na mobile som si ešte YouTube neurobila, hej. Mám tam YouTube, ale urobím si to až potom, hej, aby som mohla natáčať. Ideme tancovať. Teraz to vypnem, aby sa mi to nevybilo. Keď 100 batajiek sme kúpili. No, potom tu mám nejakých labubákov. Tohto je taká novinka. A je to Secret. Mega pekný, aj kamoškám sa páči, hej. Je to mega cute. Ešte aj mame sa páči, hej. Prvýkrát sa niečo páči. Srandujem. Potom ešte takýho, mám ten je tiež Secret. Baby. Kamo. Takého to mám, to je z tej edícii vlastne tých, čo sú pofarbení, neviem, jak sa tá edícia volá, hej. A má k tomu soličku, hej. Viete, tam, kde sa dávajú vonie, tam si to zapichnete a on cestuje v bezpečí. Bezpečí. No a potom to mám takéhoto pajada. Pedáčika. Je mega cute, hej. A potom takého Stitcha. Ešte jedného mám Stitcha, ale toho mám konkrétne na bicykli, lebo ja mám na bicykli takú stoličku, kde môže mať vlastne babiku, ale chápeš, ja som si tam hodila toho labubáka, lebo 100 kilo tá babika vašej. Toto kamer som, neviem na čo myslela pri vyfarbovaní, hej, že jak som si ho predstavovala. Hej, ale mne sa to aj tak ľúbi, ja ho mám aj tak, ja Stitcha milujem, hej, keď niekto vysloví, že Primarketu alebo Pepku majú Stitch kolekciu. Ja tam sadám to after a ja bežím. A tento ktorý samozrejme milujem. A ja som mi stratil telefón, hej. A viete, čo som si kúpila? To mali mimochodom, ako sa to bolo? V DMK takú kolekciu, hej, tak si neviem, čo si nezoberiem, hej. Toto bolo to posledného, tak vravím, to musím mít, hej. Ja aj keď niečo nepotrebujem, tak ja si to musím kúpiť, pretože toto je krása. Krása, zbožia krása. Ešte nejaké veci donesem, hej. Hodinu aj 2 mi dáte, hej. Lebo sorry, ako ja mám moc veľa vecí, hej, a už to nemám kde dávať, no. A ukážem vám aj veci, ktoré som si nemyslela, že budú také, aké sú, hej, aj keď to až na konci videa, hej. Ešte 2 aj 3 hodiny budem natáčať.
ešte tancujem. Halo, a kde je to? Kde sú tie chalúky? Chalúky. Nech mi ešte povedať, že aspoň ja už nevačkujem, hej? Nedá sa tá skrinka zatvoriť. Už tu máme posledné tej veci, hej, tie ukážem a potom už neviem, čo vám budem ukazovať. Max, môj šatník by som vám mohla ukázať potom ešte. Všetko vymyslím. Do toho si ja dávam buď fotky a kvetiny. Kvietky, hej, ja som fakt divný človek, jo, ale ja milujem kvietky. Hej, ako prvé tu máme tieto, neviem, jak sa tieto mandragoje volajú, hej. Ja ich volám mandragoje. Hlavne, že to všade teraz bude. Hej, oni takto nejako vyzerajú, hej. Mali sa mi už, hej, ale krásne to je. Odkladať si také tie veci. No potom tu mám také veci, čo v letáku bolo, hej, tak ja si viem, no však zoberiem si tu nejakú hru s tým vymyslím, alebo tie papierky využijem, hej, že keď budem napríklad si chcieť niečo nakresliť, hej, tak toto vystehnem, proste nalepím tam a vieme, že čo som kreslila. Takéto tu sú proste rôzne značky tieto. No a potom ešte nič nemám. Hej, potom ešte tu mám toto. Hej, potom ešte tu mám takéto, že aby som si hocičom mohla zapísať. A vzadu nálepky, hej. Je to dosť skromné. No, že tým nálepky sú. Hej, a ešte takúto funkciu to má, že vlastne vy keď niečo chcete vybrať, hej, tak to sa dá takto, ale aj zavrieť. Hej, takže to je to najlepšie na tom. Ďalšia vec, čo už sme ukázali, no. Potom tu mám svoj denník, hej. Ježiš, že som tam nechala cerusku, ktorá mimochodom patrí sem. Ja som to úplne v zošite nechala. No. Prvá strana samozrejme s menom, že keby sa mi stratí proste v škole, hej, ja si ho zvyknem brať do školy. Teraz sú prázdniny. Že keď si ho napríklad do školy zoberiem, hej, proste vypadne mi stažky, stratí sa mi, alebo hoci čo, hej, tak každý proste kúpne sa, hej, a ja si tam chcem ešte napísať finish. Hej, proste mám tu takéto debiliny. Mám tu Jasmín, meno, ja malujem, WTF? Jasi. Dobre. Jasmín, potom, bože môj, lahvička, zelené srdce, tam ja neviem, čo mi bolo. Hej, tomu, keď som nahnevaná, tak ja nakreslím aj hovno. Musím sa tak vyjadriť. Ľúbim vás. No, druhá strana je takáto, hej. Proste neviem. Hej, je tam napísané ľúbim vás. Oco. A tuto hore je napísané, počkaj. Čo je na to? Tuto je oco a tuto je mama. Mega. Hej, potom ešte čo tam mám. Tam ponosia na ním. Hej, potom jak teď som sa hrala na školu, hej, tak ja som si tam napísala mená, hej, akože družinárský list, hej, a akože mi volali, že chceme hen toho odvážiť, hej, ideme odvážovať. Že chceme tam toho, proste, kde chceme, aby chodil do družiny, alebo takéto debiliny, hej, čo neviem, či sa ešte aj potom, ako sa už to prihlasila, možno, hej. Ja som to tak mala, hej, kde mám Janka, Ela, Kika, Lea, Janko, Kiara, Miška Hatalová, Miška Hrušková. To preto tam dávam aj Hatal a Hrušková. Viete, lebo na škole takéto. Všetky, čo som prečítala, tak v našej škole sú. Hej, takže ja som sa tým inšpirovala. Hej. Potom, keď som chcela natáčať, hej, ako sa to povie, Roblox príbehy, hej,
tak nevedela som, že kto sa ako bude volať, tak vymyslela som to, že do tohto zošitu si zapíšem mená, čo bola Kika, Lea, Ema a Ela. Hej, presne 4 sú dievčatá a chcela som dať, že taj, ale nakoniec som ja myslela, že bude tam akože tajný zabijak, hej. Dobre, to sa pokúsim vystrihnúť. A potom sme tu mali ešte s Chavanou bol Tomáš, Mišo a Kubo. Takže títo tam boli, ja som si ich označila, hej, Kika bola jednotka, Lea bola dvojka, Ema bola trojka, štvorka bola Lea. Tomáš bol jedna, Mišo bol dvojka a Kubo bol trojka. Chápte, ja tých, čo som, ako som chcela pomenovať, tak tam som dala to číslo, čo bolo pri tom mene, hej, napríklad, že Kika bola pri nej jednotka. Dala som tú, ktorú som chcela, jednotku. Hej, a toto, hej, hodinu rozprávam, hej. Hej, potom tu som si napísala nič sa ide, hej, na čo, a potom už to tu je detektívne prázdne. Som sa lebo ja takedy musím preskočiť cenu a dať niečo ešte na poslednú stranu. A je vidno, že nič tam není. Jo, teraz ideme na moju druhú vec, čo som dostala od môjho strýka, hej. Keď som mala 7 rokov, alebo 6, 7. Lebo vtedy, keď som mala 6, som mala Kia, nie? A nerobilo sa to u mojej tety. A nepamätám si, že by som. Hej, kde vlastne som dostala k tomu také, ako keby toto, také fixky, čo vyzerali ako lak, ale v podstate to boli iba fixky. A k tomu som dostala takúto stranu s nálepkami a ešte takúto jednu. A potom takto sa mi to striedalo, že ja som mala sama na vymalovanie, ja som mala všetko vymalované, už iba nechty som robila. A takto išlo, hej, ako prvý model krásne. Hej, prvý model bol krásny, hej. Druhý model, ktorý je zase, že som nevymalovala, hej, takže to nepreskočím. Oh my gosh, to je celé bolo na seba nalepené, dobre, neriešime. Krásne modely, hej, hlavne čo sa mi najviac z tých nálepok páči, tak boli títo medvedíkovia. Tu už ja nezvládam, no už nohy bolia, mal som si do nich stoličku. To je nezmalovávam. To mám ešte celé nedomalované. Všetko. Tak. No, nič. Všetko som to priešla. Kamo je? Akože. Nie, nevymalované. Hej, som môj. Hej, tak. Dobre, našla som. Hej, takéto niečo, aj keď to sú také, hej, že chlapenské, hej. Potom takéto celé rúžové a žiadna nálepka, proste napísala som tam 8, sediečko. To fakt je nič nevymalované. A ďalej už prázdno. No. Už neviem, čo vám mám ukázať, hej. Je vlastne môj šatník. A to sme zabudli, hej. Nájdete tam aj dosť divné kúsky, ale aj dosť pekné. Hej, aj keď skôr viac veci bude tých, čo už není vhodné na zimu. Hej, tečko, to sa vždycky hodí, hej, to je vždycky vhodné aj na leto, aj na zimu. Aj kudne na vojnu. Takéto pekné, to je od značky, neviem ako, Tommy Hilfiger, neviem, či som ju to dobre povedala. Tommy Hilfiger, hej. A to je koniec videjka. Mne už sa nechce. Tak, koniec videjka. Jo, pretože ako
Už je večer, sa môžeme chystať spať. Tak vypne sa to. Už na čo, keby čakám, že dokým sa to vypne. Takže, počkám.